Moloch vpravo povedal to, čo si myslí takmer celý národ. Eškere Slovensko. Takže momentálne tu máme mini občiansku vojnu medzi extrémistickými liberálnymi feťákmi a nebezpečnou zelenou. Začal rozprávať Milan Mazurek do mikrofónu, tak takto táto tlupa osadníkov pribehla a išla hlava nehlava, neprišetný. Ospravedlňujem sa za tento clickbaitik, ale dneska tu chcem možno povedať iba nejaký môj trošku názor a nejaké veci, ktoré sú jasné alebo sú verejne dohľadateľné na internete. Jedni chodia v maskáčoch a s teleskopmi a druhí zase vozia cigáňov z okolitých dedín na protest. Evidentne je im veľmi ľúto obeti holokaustu, keď pri nich tancujú a spievajú. A usmievajú sa. Samozrejme, je to veľmi úsmevná situácia. Keďže trošku sledujem veci okolo seba, tak to bola pre mňa iba taká otázka času, že kedy sa dostaneme k nejakému videu s politickým podtónom. Bang, máme to tu! Disclaimer pred týmto videom, vyzerám, že mám vlasy, že som proti interrupcii. Pár kedy sa ti stane, že napustíš susedový bazén. Vo februári nás čakajú iba dva dôležité dátumy. 29.2. voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a 14.2. ružovúčky trap life drop. 14.2. nezabudnite, nielen na svoju frajerku. Ako už veľmi dobre viete, som naozaj milovník dobrých memes a myslím si, že slovenská politika je jedno také veľké memečko v súčasnom štádiu. Je tam veľmi veľa vecí, na ktoré by sme sa mohli pozrieť a na ktoré by sme mohli ako keby reagovať. Tento sa tvári, že vlastne však ja som teraz došiel, však nič sa nestalo. Tam typek zase povedal, že nemusíš si dávať fúško iba na party, ale môžeš sa nafúkať aj doma a robiť viac, ako to vyzerá. Akože pre mňa základný bod je dať si prvú malú dávku. Gáčo hotboxuje v aute a nevšimne si cyklistu, keď sa otáča. Typek tam vyboskáva úplne všetko od ústavy Slovenskej republiky cez odznaky až po nerecyklovateľný plast. Ešte ale, že niekto ide za národ, keď tvoji boys majú riadne trepové kerky. Povedzte mi, ktorý normálny človek si dá vytetovať vchod do Osvienčimu náruč? Povedzte mi, na 82. kandidovať. To, že od politiky sa odvíja náš každodenný život, nemusím snad nikomu zdôrazňovať, ale aj tak viem, že veľa ľudí si tú pravú mieru neuvedomuje. Väčšina ľudí je štatisticky hlúpych, a.k.a. volič je úplné hovno. Politika je súboj o moc, ktorého súčasťou je aj nejaká predvolebná kampaň, kedy sa každá nejaká politická strana snaží nájsť cestu k tomu svojmu voličovi. Preto mne osobne v politike moc nejaké srdiečkové záležitosti až tak nevoňajú. Oldschoolery vedeli, že kvetinka na Medzinárodný deň dôchodcov neublíži nikomu. Možno iba nejakým novinárom. Robíme to už prakticky 20 rokov. No ale charita, necharita. 1488 eur by ma dojalo. Všetci tvrdia, že sú to symboly buď fašizmu alebo neonacizmu. Ale pritom nám našťastie prišlo do redakcie vysvetlenie od jedného poslucháča, slobodného vysielača. Aj vy v televízii by ste mali vedieť, čo znamená číslo 1488. 14 bolo zastavení Ježiša Krista s krížom. 14:00 gang. A 88 je označená pieseň Tichá noc z pevníku. No to by ste museli byť kresťania ako pán Kotleba. Museli by ste byť kresťanov ako pán Kotleba. Čím väčší kríž, tak tým si viac kresťan. Pustíš 88-čku? Moja obľúbená. Normálne, že toto je nepriestrelný argument. Teda bude iba do momentu, kým nebude držanie strelných zbraní v ústave Slovenskej republiky. Nech sa môžeme brániť proti migrantom, ktorých tu chce pustiť užernický žaluď. Je tu toho veľa, čo by sme mohli spomínať. Toto video je miestami overload ironie. Ale čo už iné ako satíra alebo ironia má hľadať mladý človek v aktuálnom dianí v našej republike. Dnes by som sa však chcel konkrétne pozrieť na track Moloch vpravo koalícia. Toto video točím aj kvôli tomu, že už minulé ma takto označoval za leskohlavého zeleného. Ale bráško, kto taký není? Vo videu bola unpopular opinion, že Kotleba vlastne, že není zlý. Ale no, ak ho teraz odsúdia, no tak už nemôže dostať ani pokutu. A pa, nestíhačky do volieb. Nestíham, odišiel mi autobus. Jaj, však nechodia autobusy. Dôvod, prečo si myslím, že Marian Kotleba stále svojím spôsobom zostáva veľmi silná osobnosť. Lowkey chápem aj ľudí proste, ktorí volia túto stranu. Pretože keď si pozriete nejaké jeho prejavy, tak dokáže byť dostatočne radikálny na to, aby zahral tej správnej klientele na tú pravú nôtu. Všetci budeme znova na vojnu, budeme mať zbrane a budeme strieľať asociálov. To je presne taká tá situácia, kedy tvoj kamarát povie, že chce spraviť nejakú pičovinu a ty si len taký, že vieš, že sa môže niečo stať, ale
lovky chceš vidieť, že jak to dopadne. Každopádne chalani majú promo v zahraničí preplatené vácej ako crossphones, takže vidíme sa v rade na ovocie, keď vystúpime z Európskej únie. V mojom záujme nikdy nebude to, aby som ti hovoril, že koho máš voliť alebo tak, ale myslím si asi, že by som mal častejšie upriamovať pozornosť na niektoré z týchto informácií. Prosím vás, povedzte niekto Molochovi vpravo, že keď vystúpime z Európskej únie, no tak Volkswagen bude prepúšťať. Čo keby? Oficiál! Jejo, druhé v trendoch. Momentálne to má 3 dní. Je rok 2020. Prihováram sa k vám s jednou prosbou. Otvorte hlavu a pozorne počúvajte. Otvor hlavu. Hlavu mi otvoria tí chalani v maskačoch, keď budem mať náhodou na kuse kartonu prečiatnutý hákový kríž. A tebe stojí pele, keď sa pozeráš na chalanov? Vyhodený zo školy! Otvorte hlavu a pozorne počúvajte. Slovensko je na rasešti, ľudia stoja na námestí, chirujú tu svesti, prevalené nečešnosti, mafiánsky gangstri, politické mená, chcú to všetko preostiť, padáme na kolena. Andrej váš dosa na požičkách, čo to stálo? Zarobil si milióny, ale furt má málo. Pozerá sa do diaľky, v diaľke vidí sieti cílisko. Dobre, téma tohto tracku ide spoiler, aby sa vám to lepšie počúvalo. Najskôr teda tu budú padať disy na politikov, ktorí sa zúčastňujú volieb a potom sa náš Mološino vyjadrí ku konkrétnym vokalizovaná predložka problémom. Úroky má vysoké tak ako svoje čelo. Obrať vás o peniaze, to sa mu vždy chcelo. Ríšo je pripravený zobrať zodpovednosť, no radšej by mal riešiť svoju závislosť. Jana mu to nosila a teraz je s ním v tom. Proste ľudia, čo brali párno, nemôžu nič hovoriť takéto. To by malo byť v ústave. Bezbožný Alois rúha sa Bohu, neraz vstúpil do za svoju plochú nohu. Skrýva sa za kríž, ale ústieva satana. Je to starý okultista, zarezal aj ústieva satana? Miroto... Však ty si satan, čertovská cicina. Mám ruku mosi, bez chrbtovej kosti. Z ilegálnych obchodov ich nečaká prosti. Čo keby ja nefungovali súdy a policia? Takže mohli ste tam už precítiť poslanca vlastne, ktorému je venovaná táto politická reklama. Moloch je politický influencer. Čo keby ja nefungovali súdy a policia? Áno, čo keby to bolo všetko dobre? Áno, áno, to chceš vlastne. Kedy sa ukáže skutočná ľudská osobnosť? Ručenie majetkom alebo väzobne stíhať. Každý má za svoje činy dobre meno dvíhať. Čo keby o vážnych veciach rozhodoval ľud? Stačí iba formou referenda a je kľud. Čo keby sme boli neutrálni, ale v NATO? Bezpečnostné hrozby by sme neriešili za to. Čo keby sme vystúpili z Európskej únie? Čo keby sme si spravili vlastnú armádu a začali pochodovať? Čo keby sme boli neutrálni a ne v NATO? Bezpečnostné hrozby by sme neriešili za to. Rakúšania, Švajčari nepatria do aliancie. Jasný príklad vyspelej demokracie. Ľudia nech si vyslovia sami svoju prosbu. Možno potom nebudeme riešiť žiadnu hrozbu. Čo keby sme boli sebestační s potravinami? Jedli by sme veci, ktoré by nám vážne chutnali. Toto je presne spojenie toho, čo hovorím, že väčšina ľudí je jednoduchých. Dneska prídeš do obchodu, všade sama umelina. Není sa čo čudovať, že žere nás tu rakovina. Jedna pani na Slovensku v politike. Trash talk jak kokot. Chciaby rovnaké pohľavia mali svoje deti malé. Skazená to pani, poznačená traumou. To zbraní má od našich Čo keby na Slovensku bola braná rodina? Otec, deti, mamina. Princípy, identity sa nemôžu stratiť. Rodina je základ, to sa nedá zvrátiť. Lebo takto má byť. Zavraždili novinára, že si písal pravdu. Treba povedať, že Moloch sa zlepšil v rapovaní. Minimálne sa na túto politickú reklamu vyhrotil vo flowe. A to vy chcete napriek tomu, čo sa stalo? Slovensko je kocúrko, bo všetko ide hravo. Rozmýšľajte hlavou týmito úprimnými veršami. Chcem osloviť ano. Mladých ľudí pre... Klasická kresťansko-rodinná tematika. Asi najviac mi príde také strašidelné, že niekto si toto pozrie a je taký, že úplne v hlave mozgová aktivita chvíľu a potom je, že áno. Najvyšší čas vyťahnuť nohy z blata a vydať sa krásnou, čistou cestou, plnou príjemných okolností. Koľko chceme čakať, aby sme mohli žiť tak, ako si zaslúžime. Video natočené ako projekt na strednú školu trochu. Fú. Zarobené. Teraz už môže Kotleba konečne povedať, že 88 vlastne znamená hip-hop. No dobre, tak keď si porovnáme, že rap battle
ľudová strana naše Slovensko versus Smer, tak ten Smerák, čo tam predviedol za flow na majku, by som ho vysmial. Chlapci, bude sranda, treba spraviť vládu, ubalíme jointa pre lepšiu náladu. Na záver by som vám chcel iba povedať, že pokiaľ ste už mali 18, tak choďte voliť. Je už na vás, čo tam hodíte, ale myslím si, že tam nehodíte p***nu, keď pozeráte moje videá. Takže choďte to určite urobiť, je to dôležité, ale rovnako dôležité je aj si niečo nájsť o tej strane, ktorú volím a možno trošku si aj pozrieť jej program, že čo vlastne chce presadiť, keď sa dostane k moci. Podľa mňa dosť veľké percento ľudí, ktorí volia ľudovú stranu naše Slovensko, sú jednoducho iba zapálení pre takú tú extrémistickú myšlienku, ale reálne nevedia, čo oni budú chcieť presadiť. OK, tak po tomto videu čakám nejakú ponuku na spoluprácu od nejakej politickej strany. Za menej ako 5 cifier mi nemusíte písať a čas máte ešte do volieb. Rozmýšľam, či som na kamere viac ja, alebo tá rastlina. Čo je vlastne dôležitejšie? Dokázala by žiť tá rastlina bezo mňa? Dokázal by som žiť ja bez tej rastliny?